Mám neko tu je. Strašné, ne? Nám upridaj, ale nie tu, hej, tak hore dolu. Daj si nové gumy. Dodržať taký ten environmentálny faktor, pán organizátor pripravil pre vás poplatkové koše, ktoré sú rozmiestnené po celej trati, takže vás poprosíme, všetky odpadky zahazovali do pripravených poplatkových košov.
východ alebo na zimu, ako chcete, čo sa nám tomuto areálu redučuje. Všetká doprava, či je to kolová alebo pešia, takže máme tam aj tu zadovolíka, aj doprovod, aj tu zadovolíka. Na okolitých rúkach a pasienkoch. Veľmi pekne ďakujeme.